Ľudia sa ma často pýtajú, že prečo vrby, prečo onkologickí pacienti, avšak keď odchádzam z oddelenia, vždy po tých rozhovoroch s pacientami, tak odchádzam s takým pocitom, že som niekomu pomohla len jednoduchým rozhovorom, svojou prítomnosťou, to, že sa mohli niekomu zdôveriť, niekomu inému ako rodinnému príslušníkovi. Náš dobrovoľnícky program je výnimočný v tom, že dobrovoľník prichádza za pacientom sám za seba a prichádza ho sprevádzať, čo znamená naciťovať, v akej emócii sa pacient nachádza. Nemáme agendu pacienta rozveseľovať, rozptylovať, hovoriť mu nejaké naše vtipné príhody, ale naozaj skôr tam dobrovoľník chodí počúvať, empaticky počúvať toho pacienta. Ten dobrovoľník by mal byť pre pacienta bezpečným priestorom. Oveľa ľahšie sa nám hovorí ťaživé veci niekomu, koho nepoznáme, s kým nemáme žiadnu emočnú väzbu a od koho nie sme závislí. Dobrovoľník už na začiatku vypisuje, na ktorý dobrovoľnícky program si trúfa, alebo ktorý vlastne kam ho to ťahá, čo by chcel robiť, či podávať teplé nápoje, či má blízky vzťah k tvorivým dielňam, alebo či k tomu nášmu sprevádzaniu pri tom lôžku. Vážime si každého jedného uchádzača o dobrovoľníctvo a zvlášť o dobrovoľníctvo v nemocnici a s onkologickými pacientami naozaj. Pre mňa je to také akoby vystúpenie z bežného nejakého svojho bezpečného kruhu. Človek niečo zažíva doma, niečo zažíva v práci. Takéto dobrovoľníctvo mu môže priniesť nejaký nadhľad nad vecami. Človek sa pozrie na veci inak, ako ich vidí proste vo svojej bubline. Z mojej a z našej skúsenosti prejavia záujem o dobrovoľnícky program nášho typu ľudia, ktorí hľadajú v živote akési vyváženie. Tak prakticky sú to často ľudia, ktorí veľmi sa napríklad v pracovnej činnosti nestretávajú s komunikáciou alebo s počúvaním druhého alebo so starostlivosťou. Takže skôr sú to ľudia, ktorým toto kdesi v živote chýba a u nás je ten priestor, že je možné to nájsť.